Dobrý deň, vážení priatelia, opäť sa vám prihováram z Číny. Dnešnému stretnutiu s čínskym prezidentom Xi Jinpingom dominovala okrem slovensko-čínskej hospodárskej spolupráce téma vojny na Ukrajine, kde sa čínska strana oprávnene obáva nezvládnutelnej eskalácie napätia a hrozby jadrového konfliktu. S čínskou stranou máme rovnaký názor na nemožnosť okamžitého ukončenia bojových aktivít, pokiaľ Ukrajina bude naďalej Západom vojensky a finančne podporovaná, aby pokračovala vo vojne. Ako predseda vlády podporujem všetky mierové plány pre Ukrajinu. Nech je ich autorom ktokoľvek. Osobitnú úlohu môže zohrať čínsko-brazílsky mierový plán a ja som preto veľmi rád, že po stretnutí s čínskym prezidentom budem môcť o tomto pláne hovoriť aj s brazílskym prezidentom počas mojej decembrovej návštevy Brazílie. Je naozaj pozoruhodné sledovať, že kým v komunikácii s čínskymi predstaviteľmi rezonovala téma mieru, orgány Európskej únie pokračujú vo vojenskej retorike a v podpore pokračovania vojenského konfliktu na Ukrajine za každú cenu. Ide o nerealistickú stratégiu Západu, že predĺžovaním vojenského konfliktu sa vylepšia vyjednávacie východiska Ukrajiny pri prípadných mierových rokovaniach. Aj preto som dnes v Číne oznámil, že Slovensko sa na pôde OSN aktívne zapojí do skupiny priateľov mieru, ktorá vznikla na podporu ukončenia vojny na Ukrajine a dala som ministrovi zahraničných vecí Jurajovi Blanárovi pokyny, aby učinil všetky potrebné kroky na zapojenie Slovenska do tejto významnej iniciatívy. Návšteva Číny pokračuje v maximálne konštruktívnej atmosfére, bez zasahovania do vnútorných záležitostí Číny a Slovenska a hľadajúc všetky možnosti na prehlbenie hospodárskej spolupráce. Aj reakcie slovenských podnikateľov, ktorí sa zúčastnili na dnešnom masívnom podnikateľskom fóre s čínskymi partnermi, naznačujú význam a prínos tejto oficiálnej návštevy. Využívam tento príspevok z Číny, aby som zareagoval aj na nehorázne vyjadrenie britského veľvyslanca na Slovensku, pána Bakera, ktorý ma kritizoval za moje vystúpenie v ruskej televízii. Súčasne povedal, že moje tvrdenie, že Západ nemá záujem o mier na Ukrajine, je nepravdivé. Takže po prvé, vážený pán veľvyslanec, netuším, čo vás oprávňuje zasahovať do mojich mediálnych aktivít. Predstava, že by slovenský veľvyslanec v Londýne otvorene a verejne kritizoval britského premiéra za jeho mediálne výstupy, je absurdná. Mali by ste sa radšej zaoberať kvalitou výstupov západných médií k vojne na Ukrajine. A zistili by ste, že je často obyčajnou hrubou propagandou obhajujúcou neobhajiteľné. Žiadam vás, aby ste sa zdržali podobných výstupov, neoprávnene zasahujúcich do suverénnej slovenskej vládnej politiky. To, že na Slovensku reprezentujete väčší a silnejší štát, vás neoprávňuje na neakceptovateľné správanie. Slovensko nie je kolóniou Veľkej Británie. Po druhé, ak tvrdíte, na rozdiel odo mňa, že Západ má záujem na miery na Ukrajine, dajte mi jeden jediný pozitívny príklad mierovej iniciatívy Západu alebo Veľkej Británie. Žiadny taký neexistuje. Boli to západní politici, ktorí naopak v apríli 2022, krátko po vypuknutí konfliktu, urobili všetko, aby sa nepodpísali reálne pripravené mierové dohody. A Zelenského mierový plán zapadol prachom, ako nerealistický. A namiesto jeho novej verzie ukrajinský prezident predstavuje plán víťazstva, v ktorom žiada rakety stredného a dlhého doletu, aby mohol zasahovať ciele na území Ruskej federácie. Tento plán nevedie k mieru, vážený pán veľvyslanec, ale k tretej svetovej vojne.